mali vyberať peňažky pre detičky a toto máme už od vašich všetkých kolegov, viete nám prispieť. Jasné. A pre aké detičky vyberáte? Do Biskupic. To je Fan Radio a oni ma dneska prezliekli za Mikuláša. Pozerám, že čo to je. Ja si myslím, že Mikuláš rozdáva, on berie. Ježišmária, ďakujem veľmi pekne. Takže ešte ďalšie SDKU, ešte ďalšie 1000. A pusu od Mikuláša dostane? Ďakujem. Tak spolu ja aj s Dialášom sme to počítali a koľkože toho máme presne. Ešte dodatočne prišiel jeden poslanecký kolega. Kto to bol? Bol to pán poslanec z SDKU, ktorý nám venoval ešte 1000 korún. Takže teraz máme skoro 10 000 korún plus 50 eur. Myslím si, že to je veľmi slušná čiastka. Áno, a tú 500, čo ste si šupli do nohavíc, Diana? Do ktorých? Však ja nemám ani vačok. My už ideme do Podunajskej Biskupic, aby sme deťom spríjemnili krásne ráno. Budú asi v šoku, že Mikuláš prišiel takto v predstihu, ale určite nás neodmietnú. Som vás počúval doteraz, tak sa teším, že vás vidím. Krásne, som sa pozrieť. Dobré ránko vám želáme aj my z nákupného centra. Už sme takmer vybavení, skoro máme úplne všetko. Mikuláš tu pobehuje, ľudia pozerajú, trošku sú v šoku, v nemom úžase. Tak Diana, čo sme nakúpili detičkám? No Mikuláš je veľmi spokojný, lebo ako sa patrí, Mikuláš musí doniesť nejaký advent, nejaké prekvapenie ako kinderko, no a také veci, čo sú znovu praktické a trvanlivé. No a my už prichádzame teda k pokladni, budeme platiť, máme nejaké peniažky na toto vyhradené, deti sa môžu tešiť, o pár minút sme pri nich a zvyšok, jasné, že neminieme teraz úplne všetko, viac než 10 000 korún sme vyzbierali od poslancov, skvelých chlapov a žien, ktorí nám teda prispeli, no a ten zvyšok bude na nejakú peknú elektroniku, takže krásne Vianoce zažijú deti v nemocnici v Podunajských Biskupiciach. Ja odhadujem, že do takých 10 minút sme tam. Dobre, už sme v nemocnici, dobre, už nás tu čakajú, hej? Sa páči, poďte hore. Plúcne ochorenia, ale jednu diagnózu, ktorá sa volá cystická fibróza a to je mnohoorgánové postihnutie a my sme celoslovenské centrum pre túto diagnózu. Takže to sú deti, ktoré sú liečené celoživotne. Práve preto sme radi, že nám niečo donesiete ako prenosný televízor, lebo oni keď majú osídlenie dýchacích ciest jedným mikrobom nepríjemným, musia byť 14 dní izolované. Môžete ísť znú? Ahoj. A ty ako sa voláš? Všetky deti, čo môžu ísť, nech idú do školy. Čo? Ako sa máš? To je ujo kamera. Páči sa. Páči. Tak. A maminke dáme vajíčko. Ďakujem. Do mesiaca len ešte ani nie. Moje zlaté. Ahoj. A to je dievčatko? Dievčatko, Vaneska. Krásne. Ježišmária. A čo to? Priniesli sme ti takú čokoládku, ešte asi neviem, či už môže. Ahoj, pacient. Aj tebe dáme tu na čokoládku. Ty mi povieš, ako sa volá, že ja ti dám prekvapenie. No teda. No tak za to si zaslúžiš, pozri sa, takéto prekvapko. A toto vieš, čo je? Páči sa? Ako povieš pekne? Ďakujeme. Prosím. No sme v Podunajských Biskupiciach, sme na detskej klinike a náš dnešný Mikuláš je skutočne nádherný, má len dve chyby, že mu spomedzi prst strčí mobilný telefón a spod čapice dlhánske blondiavé vlasy, ale inak je úplne fantastická, dokonalá. Už obdarovala a spríjemnila ráno mnohým detičkám, ktoré sa zo svojich izieb nemohli ani pohnúť, takže dostali už svoj darček a ešte more z tej obrovskej tašky, ktorú tu ja dnes nosím ako správny čer. No a z tejto tašky budeme rozdávať aj naďalej. Diana, aký je to pocit možno, že takto spríjemňovať, alebo boli si niekedy taká štedrá, takáto mikulášska ako dnes? Nebudem sa takými vecami chváliť, lebo to si človek necháva pre seba, ale musím povedať, že toto je asi tá najpríjemnejšia časť dnešnej mojej úlohy, lebo nosí to mikulášske, to je moc horúce a nepohodlné, ale robiť tú radosť detičkám, to je to milé. A teraz im urobíme ešte väčšiu radosť, pretože vchádzame do miestnosti, kde je čo najviac detí. Škoda, že nemôžeme zvoniť, ale oni nám to určite prepáčia. Deti, dobré ráno, my sme vám prišli. Dobré ráno, deti, dobré ráno. Pozrite, koho sme vám priviedli, krásneho Mikuláša, dobré ráno. A tento Mikuláš by vám detičky chcel niečo povedať. No, keďže síce ešte Mikuláš nie je, ale ja už som prišla tak predčasne, lebo máme skoro cez 10 000 korún vybratých. Za to sme nenakúpili, za to všetko sladkosti, ale za zvyšok vám sem doručíme ešte televízor, alebo teda na čom sa dohodneme s pánom riaditeľom a s pani primárkou Orosovou. Takže ja zatiaľ, ak môžem, ja by som vám začala takto postupne ten advent. No a kým Diana rozdáva takú s deťmi hovorou, ako sa voláš? Adam.
Adamko, nevadí ti, že prišiel Mikuláš trošku skôr? Budeš rád, čo by si chcel mať v Kinder vajíčku ako prekvapenie? Chcel by si niečo mať, možno, že tam budeš mať autičko alebo niečo iné. Ty sa voláš ako krásne dievčatko? Klárika, pozri, a Mikuláš ide k tebe a takýto krásny aretik ti dá. Tešíš sa? Poťaháme Mikuláša za vlasy, poďahám, vyťahaj ho za štici, vyťahaj za vlasy. No, je párokňa, pozri, párokňa padla. No a aj ďalšie deti, takže neotvoríme ten advent, chalani? Ešte nie, ušetri si ho, aby ste vyšli presne podľa dátumu. Ty si aj v šoku trošku, že? Nie, si prekvapená, ale tak pozri si teraz, máš vajíčko. Lentilky ľúbiš? Môžeš? Teraz nie, ale neboj sa, tie majú dlhú dobu trvanlivosti, ktoré ti vydržia. Spolu s nami je tu aj riaditeľ nemocnice, pán Demovič, dobré ráno aj vám. Dobré ráno, takže vám vlastne môžem oznámiť tú správu, ktorá deti poteší až akoby tak druhoplánovo, alebo až tak v dôsledku, keď si to uvedomia neskôr. Vyzbierali sme skutočne od všetkých poslancov, ktorí dnes sedeli vo výbore Národnej rady pre hospodárstvo a privatizáciu viac než 10 000 slovenských korún. Za určitú časť okolo 2 000 sme nakúpili tieto sladkosti a ten zvyšok vám o chvíľočku, je to prúser, nemôžem vám to pred kamerou odovzdať, mám to v bunde vzadu, ale skutočne tie peniaze sú. To vám odovzdáme, na čo ich využijete, alebo čo bude najvhodnejšie pre deti. Tak my sme tu spravili takú krátku poradu s pani primárkou a s kolektívom lekárov a dohodli sme sa, že kúpime prenosný televízor pre niektoré z našich detičiek, ktoré nemôžu chodiť do kolektívu sledovať televízny program s ostatnými deťmi, nakoľko im to zdravotný stav nedovoluje. Takže takto im spríjemníme vlastne ten pobyt v nemocnici. Vďaka poslancom, vďaka vašej fantastickej iniciatíve, vďaka pani krásnej Viledlovskej. Pani primárka Orosová, vám želám takisto dobré ráno, máte blažený pohľad, asi je super vidieť takéto úsmevy detí, ktoré inak tu trávia čas, ktorí by tu nechceli tráviť. Áno, sú tu deti, ktoré sú tu opakovane 3 až 4 krát do roka, na 2 týždne a ten televízor je veľmi nápomocný nám, lebo tie deti nemôžu ísť do jedálne pozerať televízor, čiže budú pozerať ho na izbe a spríjemní sa im ten pobyt v nemocnici. Sme veľmi šťastní, že máte takéhoto krásneho Mikuláša, verím, že všetky deti čoskoro už budete doma, že Vianoce takisto strávite v pohodičke. No a kým vám dnešný náš Mikuláš dorozdáva svoje darčeky, ktoré má pre vás pripravené, my to ešte potom všetky stihneme vás aj vyboskávať, aj vyobímať detičky. Máte niečo pripravené, takto poďakovať sa Mikulášovi? Ako by sme sa mu poďakovali? Niečo zaspievame? No tak poďme zaspievať niečo. Tak deti, ideme, pec nám spadla, dobre? 3, 4. Pec nám spadla, ktože nám ju postaví. Starý peciar nie je doma a mladý to nespraví. Zavoláme na deduška, ten má veľké kladivo. Pribije 2-3 razy a už je to hotovo. Ďakujeme veľmi pekne, potlesk, detičky, boli ste nádherné, fantastické, super, skvelé. Dobre, ja sa pozerám na hodinky, myslím si, že čas vyradený na naše kokoriko, aj na túto návštevu sa pomaličky končí, takže nezostáva nič iné, len sa Diane Dubovskej poďakovať za to, že prijala dnes našu úlohu a že spríjemnila ráno mnohým deťom. Verím, že aj vy ostatní pri rádiách ste z toho mali dobrý pocit. Diana, budeme veľmi radi, keď prídete opäť niekedy medzi nás. Tak keď si na mňa vymyslíte niečo také príjemné, veľmi rada. Niečo v lete, aby ste neboli taká naobliekaná. Ale žiadne bikiny. No, to sa ešte dohodneme. Takže my sa s vami lúčime, šťastnú cestu si želáme opäť naspäť. Detičky, vám ešte raz krásneho Mikuláša a veselé Vianoce. Nech sa vám darí, hlavne veľa zdravíčka. Majte sa pekne a my vraciame opäť slovo Miňovi. Pusu. Čau. Vyšlo vám rozdávajú tie tašky, dobre? Tak ahojte, čaute. Takže nám ostalo ešte veľmi veľa, pozrite, veľmi veľa peňazí. Takže dovoľte, aby som vám týmto spôsobom vlastne tie peňažky predala a verím, že budú využité čo najlepšie a veľa šťastia. Toto je úžasné. A hlavne to zdravíčko nech slúži. Ďakujeme pekne, ja ich odovzdám pani primárke a ona mi ich zúčtuje. Dobre, zúčtujeme, určite. Dobre. Budú použité na správny účel. Nebojte sa, určite. A ďakujeme veľmi pekne za takú vydarenú akciu, pekná akcia to bola. Ja dúfam, že to deťom zanechá pozitívne spomienky na túto hospitalizáciu. Dobre, ďakujeme pekne. Dovidenia. Dovidenia. Rád som vás poznal, všetko ďakujem, dobré. Takisto. Majte sa dobre, dovidenia. Majte sa. Tak kde to?